No inak niečo. Nie, musím vám povedať, že ja už som z tohto hádania niekedy už tak akože zbodnutá, že bola som s mladším synom na rentgene. No a sme pri tom rentgene, stojíme pri ňom a rozpráva na mňa rentgenológ a hovorí mi, no veď ja som bol minulý aj v inkognite, ste ma neuhadli. A ja vravím, hej, a kde robíte? Ože, no veď na rengene. Ja, na pošte. No, takže tým len chcem povedať, že vystresovaná matka naozaj ja som ako sa hovorí, prázdna, nemá písna.